Takže toto je diagnóza, je syndrom karpálneho tunela. Karpálny tunel je tu, vlastne tu ide zhluk nervov do ruky. Lekári to zvyknú operovať tak, že tu je vlastne priečný väz, ktorý sa rozreže. Ktorý sa rozreže a uvoľňuje sa karpálny tunel. Lenže za bolesťou zápestia je dislokácia kĺbov. Jednoznačne. Mal som nesmierne veľa zápestí. Jeden jediný prípad, že chlapec odišiel a nedokázal som mu s ním pomôcť. Je to trošku dávnejšie, možno už teraz áno, pretože prišiel som na ďalšie veci, ktoré tam môžu byť chybné. Ale inak ľudia na operáciu objednaní, akože fakt to zápestie ide spraviť. Najčastejšia chyba vlastne skúša sa tak, že ako ty, že si pokrútiš a jednoznačne to zápestie buď boli, alebo ťaha, alebo je iné minimálne ako to druhé. Najčastejšia chyba je tá, že tu, v tejto najväčšej jamke, je jedna kostička. Presne tam mám. Tu. A tá je vystrčená dohora. Polovica všetkých zápestí boli preto, lebo tu je táto chyba. Takže napravá sa to tak, že si chytím tú ruku takto, priložím si tu na ten palec, tu si dám do tej jamky ten palec, zatlačím a teraz robím tento pohyb. A vrazím to naspäť. Riadne ma to bolelo. A dám to naspäť. Tu jednoznačne tá chyba bola. Ten puk? Bolelo ma to tam riadne. No, neviem, dobre. či to puklo, ale... Vošlo mi to pod rukou, už to tam nemáš. To, čo tam trčalo vlastne, už tam nie je, už je tam pekná tá jamka, ktorá tam má byť. Neznamená, že tam vždycky má byť pekná jamka bez kostičky, to zase nie, ale u teba áno. Uvidíme za chvíľočku. Čo? Vošlo. No. Potom druhá chyba častá je táto druhá kostička. Tu sú dve veci. Takže tu ďalšia kostička, táto sa napravá takto. Táto sa napravá tak, že musíte urobiť tento pohyb. A teraz to vraziť. A teraz to tam dať. Hej, tento pohyb je tu veľmi dôležitý, pretože potrebujete ísť takto. Hej, pod týmto uhlom. Ďalšia chyba je tá, alebo teda zvykne bývať, že vretená kosť, ktorá ide takto, tu, je vysunutá dohora. Takže to sa napravá buď tak, alebo takto napríklad. Počuli ste to, ako tam skočilo. Takže tu bola vretená kosť jednoznačne dislokovaná smerom dohora. Dobre, skús teraz medzi... Boli to riadne? Nie, dobre, práve, že uvoľnilo. Riadne uvoľnilo. No. Takže tu boli dve chyby klasické. Tá kostička, neviem, ak sa volá vôbec, ani nebudem vedieť, ale to vôbec nevadí. Kostička. A teda toto tu bolo jednoznačne tá vretená kosť. Tu je lakťová kosť ešte, tá takisto môže byť, ale tu už nejdem tlačiť, to zápestie už je v poriadku. Na konci to takto zavriem. Úplne mekučké. No. Dobre, ešte môže byť tá vec, že lakeť je dislokovaný a dislokácia tu urobí to, že v tom zápesti to blokuje a je chyba tu. Tu to nebolí, bolí to tu, ale chyba je vlastne ako lakeť. napríklad mňa bolieval ako viacej lakeť a to zápestie ma ťahalo. Až potom ťa bolelo viacej. Takže aj lakeť tu, napríklad tu si myslím, že aj ten lakeť je, pozrite sa, nemá priehyb. To znamená, je zamrznutý ten lakeť. Ukáž druhú ruku. No, tu je to takisto zhruba. Môžeš to mať aj genetické, ale tá ruka by mala ísť do priehybu nejakého takého pekného. U teba nejde. Takže to si za chvíľočku ukážeme, ten lakeť. Takže skús ešte raz to zápestie. Výborne. Tu je klbné spojenie toho palca, to prvé vlastne od zápestia. A často býva vyskočené a bolí to vtedy tu. Toto tu hne. Toto miesto. Takže napravá sa to tak, že ten palec sa potiahne. Tu si ho takto chytím. Potiahne sa. Tu je to klbné spojenie. Položím si palec za klbné spojenie. Idem do trakcie. A takto ho napravím. Hej? Takže jeden palec vám každému spravím, aby ste to cítili na sebe. Nemusí vždycky puknúť, napríklad ako teraz. Dobre, ďalší. Nie, tu je to dobré. Dobrý, nie? Dobre, aj tu. No, tu puklo. A je tu. Hej, takže zachytím sa a potiahnem a zatlačím tu. Zachytím sa a potiahnem. Keď mi to nestačí, idem dvoma rukami. Hej, že takto si to ťahám a ešte pritlačím takto a odťahujem ten palec vlastne. To bol ten prvý.
Tento ti nejde. Dobre, všetci? Tak dobre. Niekedy ide veľmi ťažko, niekedy ide pekne ako obyčaj. Hej, takže skúste si teraz navzájom tie druhé prsty ponaprávať. Ktorý ti dával ten? Skúste si ten druhý, ktorý som si... Tento ti robil? Ten mi nerobil. A si cítil? No, ale uvoľnil. No, teraz to vrchne. Ten bol najprv. Tak si utiaľ, že to zatlačíš, hej? Si ho vlastne vsadíš. On vždycky vyskakuje smerom do okola, že si širšie. Nemal som teda, ale možno 1-2 prípady, keď bol opačný. Skočil. Hej, stabil. Tu. Aha, no, išli tu, ne? Vieš, takto keď si, tak tu by si zatlačil. Tak, vidíš? Aha, odtiaľ to. Hej, a smerom odtiaľ. Tak, to si môže sám, tak. Tu sa nám teraz odhalí vlastne tá C7 a ten krk. Technika je taká, že sa zachytí päťkou dlane tu, takto, a druhou päťkou dlane o krk. A takto sa to teraz proti sebe urobí, tento pohyb. Na druhú stranu, takisto, päťkou dlane zhruba o C7, o tieto segmenty tu, druhou o krk. Hej, ide o to, aby sa to dostalo. Samozrejme sú iné techniky, kedy sa to natláča takto a všelijako, ale toto vám stačí na to, aby ste s tou C7 pohli, pretože keď s ňou náhodou veľa pritlačíte a vyhodíte, no tak zase je tam trošku problém. Takže ešte raz, takto dáme ruku, opreme sa päťkou dlane tu, opreme sa o krk, musíme byť s tými rukami pri sebe, aby sme vlastne tie segmenty vzájomne posúvali voči sebe, rozumiete ma? Alebo teda takto, zase rukami pri sebe a takto. Musí byť tá hlava takto trošku predklonná. Musí byť trošku, tam sa, áno, je to veľmi vhodné, pretože ten krk, keď to máš takto, tak sa ti tam moc nedostane ten človek, ale ako náhle to máš v tomto oblúčiku, tak už sa tam tými rukami lepšie dostať. No a dobre, poď sa postaviť. Ja to robím ešte tak, že používam, to ste si možno všimli, alebo ešte asi nie, pretože nebolo to potrebné. Teraz ja sa na to pozriem a vidím, že C7 je doprava. Tak chytím si takto prst a prstom vlastne zasiahnem dorzálny výbežok, alebo teda zadný výbežok stavca a takto ho posuniem. Pod takýmto uhlom idem do toho, je to pomerne bolestivé, tak to urobím, zasiahnem ten dorzálny výbežok a tým pádom posúvam ho vlastne na správne miesto, týmto spôsobom. Budeme sa učiť vlastne, takto opravujem hrudnú chrbticu, ktorá nejde rotáciami, že zasiahnem zase takto, to vidno, tam je posun možno milimetra alebo pol, ale okamžitá úľava zvykne byť, pretože tam to stačí na to, aby bol veľký problém. Robím tak aj krčnú, keď vlastne nemôžem robiť rotácie, tak idem cez zadné výbežky zase takto, ale samozrejme musíte vedieť, ktorý stavec je do ktorej strany, hej? Takže to je zase druhá vec. Tu musím ísť vlastne, rozumiete ma, keby som išiel takto, tak sa mi to nemusí podariť, ale ako náhle idem pod týmto uhlom, tak ho trošku keby zdvihnem. Zdvihnem ho, on je ochotný ísť na miesto. Takže toto je technika, ktorú ja veľmi často používam.